Pekný deň, milí priatelia, v dnešnom živom vysielaní si povieme pravidlo, ako treba triediť plasty v prípade lokalít s výskytom alebo s možným výskytom medveďa hnedého. Je to náš tzv. Medvedí špeciál a súčasť seriálu Správna trefa. Nedávno sme zverejnili diel zameraný všeobecne na správne triedenie plastov, ktorý platí pre celé územie Slovenska. A v lokalitách, kde hrozí výskyt medveďa hnedého, platí jedno zásadné pravidlo navyše, a to je vzhľadom na to, že medveď má 2100 krát lepší čuch ako človek. To pravidlo je, že aromatické potraviny alebo nápoje, tak tieto obaly z nich vypláchneme. Kvôli tomu, aby sme znížili tú arómu, ktorú produkujú. A pozrieme sa sem, do tohto kontajnera. Je síce poloprázdny, ale nejaké vzorky tu máme. Áno, tak napríklad toto je zásadná chyba, hej. A z našich viac ako 100 analýz, ktoré sme uskutočnili po celom Slovensku, vieme, že práve v žltých kontajneroch sa nachádza veľmi často odpad, ktorý tam nepatrí, a tým sú nespotrebované potraviny alebo nápoje. To je doslova pozvánka pre medveďa. Hej? On ju zacíti z veľkej vzdialenosti a potom sa naučí na takýto kontajner chodiť. Čiže tuto vidíte nespotrebované acidofilné ochutené mlieko. Silne aromatické, už aj s mojím čuchom, ľudským, to cítim. Pozrieme sa ďalej, ako to vyzerá v tomto koši. A taktiež treba myslieť na to, aj nápojové kartóny dosť často obsahujú veľké zvyšky alebo nie sú spotrebované. Dôkladné spotrebovanie je kľúčové a takéto veľmi aromatizujúce zvyšky od mäsa alebo rôznych mliečnych výrobkov, ktoré sa v tomto teplom počasí rýchle kazia. Toto je tiež dôležité, do takýchto kontajnerov nedávať. Tieto by som potom odporúčil. Ak sa to nedá vyčistiť, odstrániť teda ten zdroj tej arómy, tak potom do zmesového kontajnera. Ale primárne sa snažme tie odpady z plastov, ktoré sa dajú recyklovať, naozaj vyčistiť a až potom ich vyhodiť do triedeného zberu. Keď sa pozrieme ďalej, veľmi často nachádzame aj nedopité rôzne nápoje od sladkých nápojov. A vidíte, aj tu sú, tieto fľaše sú teda prázdne, ale čo nás zaráža, vidíme na nich na obidvoch teda Z-ko, označenie Z, a tieto fľaše po správnosti patria do zálohového systému, tak tie poprosíme naozaj nevyhadzovať do triedeného zberu, patria do správcu zálohového systému. Pokiaľ nemáte samozrejme možnosť ich vrátiť, tak určite radšej teda sem ako do zmesového kontajnera alebo nebodaj do prírody, čo ešte stále evidujeme, že aj takéto prípady sa dejú. Takže, ale vrátime sa späť k tým medveďom. Naozaj, ak chceme o niečo znížiť to riziko toho príchodu toho medveďa alebo toho, že ho naučíme na ten kontajner chodiť, tak tie potraviny, zvyšky potravín v triedenom zbere zásadne nemajú končiť. Odporúčam vám ešte pozrieť si aj naše video Správnej trefy, to všeobecné, zamerané na plasty, kde sú všetky ostatné pravidlá vysvetlené, okrem toho stláčania aj ďalšie. Takže sledujte nás, lajkujte, komentujte, pripomienkujte, toto je naozaj vážna téma, ktorej sa teda venujeme v spolupráci so zásahovým tímom pre medveďa hnedého a chceme z nášho pohľadu urobiť všetko preto, aby ľudia mali všetky dôležité informácie, aby aspoň tou trošku prispeli k tomu, že tých medveďov tieto žlté alebo aj iné farebné kontajnery budú lákať. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia.